Tak. Aspoň jeden. Koľko vykurím v saune? Vieš čo, okolo 100. Včera som mal 100. Ale ono to je tak spravené, že ono to, keď to hitne 100 alebo tak nejak, tak ono prestane kúriť, vypne sa tá pec a keď to padne na 80, znovu začne piecť. No poďme, chlapci. Tak reálne, dajme tomu, keby dosť oblievam kamene a všetko, tak možno trošku viac, ako 100. Ty tam máš koľko v tej tvojej? Veľa long. Ty dáš viac jak 100, či nedáš? Nabejte a neskap, hej, som za auto. No, dobre, to je výborný bej. Neskap, modrý, nevybiehaj. Na šorte? Hodí smoku. Na šorte, už na šorte. Čo. Tam neznášam do krta. Lás na šorte. To je krysa normálne iba ramienkom. Bopičák. Mám to jebe retardi. Na šorte je Vládo spáno. streamuje, hej. Je k tebe asi Ja toľko. viem. Nie je bomba. Koľko stojí náklady na saunu mesačne? Nie, to není veľa. Je na longu To bomba, vás či toľko nie? nezožere. Nejde Ako to bomba, prvé ale- vykúrenie, hej, ale Bombu to asi nie sú nemal, také či? bomby. Nie, on nemá bombu. A kde je bomba? Hen tam Tam je je tam. bomba. Máš na longu bombu? Hej, na rampe. Ja som v pite. 120. Viete, možno ťa A kúkať vy toľko. máte, Musíš pikovať. vy máte sklenené dvere, Ťa ide alebo bodom. drevené, alebo jak to máš spravené? Dvere. CT. Lebo ja keby tam nemám, ja Stačí mám hore? presklenú, Máš vieš? Takže ja neviem, Poď kľudne, keby na long. to nemám zo skla, ale niečo z niečoho pevnejšieho, to čo ti dal? To by to vykrylo viac asi. Ale 120, ak to tam vyválaš drevom, tak to musí dať, no jasné. A to musí byť smrť. Van, poď. Neprehraj nám toto, poď. Nemám toľko nábojov, kamaráde. Podfúkuje? Hej, to som ešte raz spravil. 4 v 6 som mu dal. Tak ja som to dojebal, ale... Ja keď mám fúk napríklad na dverách alebo niečo aj v tej infra, čo som mal, tak ja som keby poskladal osušku a prevesil som cez dvere. Alebo pod dvere. Tí dvaja zas našlo. Ako ťažšie sa potom zatvárali, vyčáral. ale chápeš. Neprefukovalo Bože môj. zrazu. Tričko, mačka, čo máš s tým alebo s krátkým? Laco, Toto je mal by s som aj krátkym. osobne, lebo si dostal teraz... Mal by si mať... nejakú hrdosť, nie? Nevidím nič. Takže tak. Bčko smoke. Bčko flash. Veľa B. Musíš osušky. Poďte na ten spawn, poďte na ten spawn. Skúsme vystreliť čo najviac, nech nemajú peniaze. Tá krysa, počúvaj, Matej. Počúvaj, ten náš či čo zas? Som rád, že viete, čo je ten spawn, ale tak dobre. Maťo. Ein plyn. Na mňa. Má Je hit. to aký asi Polák alebo niečo. Podne. Zabiješ troch predáš kolo, klasika. A vlhkosť tam je pri 100 stupňoch aká? Neviem. Dvaja mid. Neviem, ako tam máme vlhkosť. To si nevšimol, ako je, na tom teplomeri to je ukázaná vlhkosť, ale neviem, koľko tam je. To som si nejako nesledoval. Rašuje ma. Dostal hit. Dajte spawn. Dobre. Pekne. Kupujeme fulec? Či čo? Asi, že? Môžeme, čo máte, nie? To ideme 2B. Si zabil troch, ale pak ho šel pušovať jak retard? Ticho, shiftko. A idem s nimi na Ačko. To by bolo do videa, 4 hlavy, chápeš? Idem sa Na výsačku. Poďme to dobiť. Včera som dal dobrý film ináč. Postav sa na rok, Paťo. Počkaj, ja mám Teraz sa. druhý flash. Flashujem raz. Čo mi Miro je smoke? odporučil. Na druhý, flashujem. Spodno. Zostaň. Niekto to musí, ja to Môžu ísť schody? Idem do pitu. Hej, ale... Naše. Dva sú nám ide, jeden spodných. A Darku je ono vyplo. Šortovica jeden. Vyššie jeden. Schody. Ešte jeden. Dostal hečko, full. Vybral. Jaký film? Volalo sa to... Keď dáš Netflix, tak to je medzi odporúčanými a je to Máme ďalej. krátky názov na 3 alebo na 4 písmená.
po anglicky, keď to je. Short bežal. A hrá tam Je na blízko, Paťa. ten, čo hral Batmana. Ja bežím, no. A je to o policajtov, alebo o FBI a týchto. Jedna v To jednom sa mi som ubral, ubral. že 32. The Rip sa to volá, hej, The Rip. 28, 13. A ja mám rád akčné filmy, ako vieš, to nepotrebujem, ale toto bolo také, Strík. že si hľadal, ktorý z nich je ten zlý. Také zaujímavé. Dobre, Myši, kam ideš? Ideš long? nejdem, nemám moli ani nič. Zostať tu držím. Vincent Company? Nie, Nie, to rána. To bola nuda ako kot, tebe sa to nelúbilo? Je tam naľavo. Mne sa to ľúbilo. Dostal hit, ten sa to vyjednal. Hej, psík tam hľadal peniaze, no. Dobre, dvaja. Pascal Poďme tam na má ľavo. HP. Ten má 1 HP. A máte ako Slováčik, či? Nie, asi Polák. Macej. Matej. Chlapci, to je... A je to Polák, áno. Už len 22 dní, tak to si nezabudni. Slovím jak cigán, veľa myšlienok. Miro odporučil, tak nič nepovidej. Naľavo. Vypo, ty Ostávaš tu? Ben Affleck tam hrá, nie Bale. To bude ono. Nie je short, hej? Zapojem dobre. nemal vidieť, nemal vidieť. Počnem ti nič? Niečo pred To mi? bečkom. Môže byť close mid, lebo sa mi dalo niečo prešlo. Teoreticky môže. Niečo pred bečkom? Niečo pred bečkom? Chovaj sa, to nepáče, ja som tu. No, Mogol byť short, mogol byť short. Ja vypalím doprava. Oni si mogli volať, Lobro niečo. Aj pre shortom jeden. Niečo neskáče. Dva short. Dobre, smoknem ti, ale Bčko. Smokneš lobre, Bono? Neviem, počkaj. Tam ide jeden. Xbox. Napravo nám ide. Ide long. Čo mi dali? No ten vajacu do piče asi. Stiahnuť. Minus long, mám bombu. Ide za Mid, tebou. posledný. Máš moli aj mok. Kúvam ti mid. Short? Je Short short, ide. short. A mid. Oba short, oba. Musíme 10. Pičus. 10 HP Je na... Nie, skáče asi na CT. A nie. Nie. Desať má maličko. Pozerám, či by prešli, hej? 10 má. To je krysa, kto mohol prežiť, že? Ale videl si ten kontrol, že je jedna panika, že som udržal, sa neful autiť? Frajer. Ja, to nie je. Robíš, ja či by ma rozumiem. bavilo baviť, keď ma poťaha profík a fír? Ukáž? Koko, no neviem, na čo sa kúkáme, chlapci. Necháš si? Tak daj mi jemku. No potom nemôže Dobre, či kúkať. chceš. Chceš vypo? Nie, daj mi jemku. Čo hovoríš na ten len monster, čo máš? Už si ho mali čo tento, alebo nemali? Brzal som to. Takýto leopardí. Dobrý, dobrý. Álu. Nie je mi ten vykovať príchuť, ale dobrý. Taký džúsový. Kto má rád džús. Pred B už nepočujem. Možno nám ide? Pred B1. Idem na Dark je boostnutý na Darku. Jeden spodno. Podnik. Ďakujem. Flashujem, rest, back. Nemáš ešte jeden flash? Top mid. Nemám, mám smoke. Je. Long niečo flashované? Overball. Pred longom asi. Idú long. Preto mi dovolil. Ešte longa. Čo som bra? Tak tebe jebe ešte jeden. Šistička. Džusový to už tady bylo popis jak vínko. Poď sa. Akáčko, Je dobrý, je dobrý. Nikto. A máš to. To je guma. Pomelo, a čo si by mal byť? Toto je pomelo? Poko, všetci ťa vygooglia ešte predtým, až začneme hrať a...
Lešovica. Takto si mu to dal? Chalanovi. Potvrdil. Do úst. Ešte long, piče. Last long. Už je, či? Počúval na z kameru a mohol sa vrátiť. Už pri rampe. Ešte má tento krava hlavu. Chlapci, ahojte. Že sajte, nie? Máš report? Yuzu Melon je tá príchuť toho monsteru. Yuzu Melon. Nepoznám vôbec. Už majú nervy, chlapci. To vôbec nepoznám, to čo je Yuzu Melon. To nie je ten obyčajný bielý, nie? Prijebalé na vidie kokotovi. Čo označa tým väčšinom? Žlutej? Pičovina. To prvýkrát počujem, že je Yuzu Melon. Čo myšli dneska? 30k? To ma nevydržím tak dlho hrať. To zabijem. Naľavo, typek. To má vypočísť, alebo to je ako top mid. Nalevo pri kudoch. Ešte teda. Baja. Tam ide. Ide short? Aj môžu ísť. Dnes dlhoko? Nie, skôr nie. Čo poviem, pozrieť to Welcome to the Game 3. Mám čakať, či už idú? Nejdu? Mid. Mám skočil ti na mid Mid. dole. Obidvaja. Asi obaja, no. Mid to B. Daj mi to byť tak. Jeden je asi smoku. Smoku možno. Nie, short. Ide mid. Vypo zobral asi možno, pozor. X vyzoral 2,5 hodiny, to demo, fakt? Bomba je, no. Bomba Tak on ide. pred Na UFC, Bčko? prečo nie? V okne, no. Nie, že príde ten Mačo, alebo nepríde. Na dole. Pičo. To som to neutočil. Ono vyškolil takzvané. Rest? Nechceš dropnúť? Nigga Sevilla! Môžem. Look, you got the Sevilla! Daj. Ty si takýto 69 enjoyer? Tomu ver. Si nevedel, ako pustiť z väzeniak. Čiže bude nie náhodou naspäť vo väzení teraz? Čo je, na pár Na 3 mesiacov. mesiace. Išiel na 3 mesiace, no zase. Za čo? Neviem, A hej toho oného, v strede. toho Vitaliho, čo pustili. No, to som videl. To je ako ule, no, chudák. Spodne veľa. Doler. Vyšiel. Matejko. Ja som mu strašnú dal, kámo. Gibson. Pravo na tom ide. Ajajaj. Dobre. Ňu. Musím prejsť do šortu, kamuško. Na 2 ma jeblo, tá krysa. Na Koment, že 2. Lil Bater. Pred double door mi 2 long. Idú? Ale Vieš čo, videl som ich, možno. Vieš, ale, hej, idú long. Na čo som to spravil, nevieš? môj podstate. Hlavne ty máš, keď pikuješ bližšie z rohu, tak máš akože horšie videnie, že on ťa vidí skôr. Ja som to Či robil dali vzadu som ešte, druhú ale tým už druhým. úplne tie Jaké krysy. farby si ich videl ináč? Kokot teroristické. Ja, že lebo však ty máš problémy s farbami. Ja vidím len to, čo chcem. To takto nespravili. Dobre. Tupci. A hlavne to, kedy mi vlastne, čo ty chceš radiť, prosím ťa? Daj tabulátor, prosím ťa, popiči pochop to. otázky. Ale ja som fakt, že túto hru som prej nevidel nikoho. Stále nám kladne skôr, ale mi to povedal. Nice. Mám 16 000. Počkaj, tu je aspoň vidieť, že kto je ten rušivý element, keď hráme. Treba sa ísť zabaviť. Počuješ Žola normálne s tým jeho hlasom a hneď by sa hádal s ním. Teraz je kľud jak hovado.
Neproj si. Idem dole im kúkal. Počkej, mid. Keď dáme Aby 30 sa sekúnd, nábe, čo to chce? spravila to. To by ste mali dvaja spawn na long. Vy ste jebli. Idú long asi. 4 flashe na longu. 5 Katy flashov. nič. A na mide bol. Flash mám rampu, keď bude treba. No to všetci. Veľa na longu. Flashom rampu. Ešte vzadu. Už na close. Rampa. Pekne. Pojľať sa, zniž ich. Dostal na rampe. Dostal jednu. O piče. Ešte jeden. Púšal naľavo. Ten by mal mať málo teoreticky. Má brochov koninu, no, super. Ten to málo? 87 som mu len dal. Cinkov za 10, bohužiaľ. Cross, vykričný cross. A tu máte drop. Mám po peniazoch. Áno, tu máš ešte jeden drop. Čorkis. Kokot, ale že cinknúť za 10 je tiež frajer. Prehodne, no. Ne, prasklý hrníček, Tam má hitov. ne, prasklý ucho, to už slyším jako to. Je tam zlohy. Čo, budem flashovať vyšší? Na rampu ich flashujem. Mŕtvy. Veľa long pušuje. Und ich sagte zu ihr, deine Musik, mein Schatz. Doch sei bitte nicht traurig, Nie, a tam bude furt strieľať! Aj že mi to aj zvučka nejaká skurvená hra! Do piče! Idem, ja ti to bejtem, dobre, Fury, ja mám malo. Kokos! Je, a na blízko. Budete čakať, ale. Dostal hit na longu. Auto už je tu. Prečo ty? To je tak nejaký vysmiech hento, počúvaj, fakt autizmus, keby mám. To je hrozné. Bono, ži. Ešte málo má jeden. Rampa a auto. Skoj sa. Ste via. Neutiekol mi koľko tú rampu. Nepúšťaj mi tu vyjebanú počku, lebo 10 minút mi tu bude ciapať vodka pojebaná! Číru 20 teda vyšitovaní. Nepúšťaj mi ju dookola jednu vodku, ty vencov skurvený, vyjebaný! Sme to tu zahádzali jak takú kurvu. Ty kurva, to nikdy nerob. Dark, ľava strana. Sedel tam stral. Nevidím. Trafu som ho? Utekaj. Veľa long zase. Katok, ale To tam jebol to hečko, ty kokot. To nebol môj hadam. Mamo. Rašivý smradlavý Kurva. Ty si ho hodil, ty guba! Môžu ísť short? To je môj. Vieš, čo som spravil VR tuto? Zastavil som hečko svojím Som sa telom. odhalil. Dobre. Jo, já se taky syteným balejoku. Kto mi tam hodil? Ugal, aký damage? 64, 75, 53 a nikto neskapal. Rozumieš? Damage dealer. Koľko on vypičuje sám sebe, to je úlet. Lebo rozbil to smoke a uvidel ma ten kokot. Chcete mi flashnúť long? To si? no. 3000 dlhá cesta? Není. Sa im zahra na vajsa. Krátka. Po tejto máme 27. Token. Okay. Na kučky center som ti dal. Poďme mid to be. Pekne. A ten nejde. Out, CT. Je. No. Ty kokot, v Red B a na B už má málo asi. To sa opí. Do prsníku. To sa nedá trafiť na diaľku. Jebe. Token, že? A
Mal si do noh strieľať. Nevieš? Ja si chorý, tak rysa. Neviem, či napravo nebol. Šiel short alebo long. No, CT. Short, Short. short. Dobre, Koľko si myši. mu ubral, Token? 10. Je 23 dvoch. Jeben celé one. Jednu musel 94 tej krysy na tom. Hej, poďme skúsiť Welcome to the Game 3, hej, poďme sa na to pozrieť, jak to vypadá. Môže byť? Dobre. Keď tam. CT? Dobre. Už migrujú. Na sajte. Na longu, na sajte, pod na CT. Kámo, zás, ja viem porazíkať v tejto hre, čo ti jebe. Som nechcel. Kde? Spawn. Ide na B, tuším, ne? Boli na. Ty, koľko to si ty? Ciebe. Ideme Bčko? Ty výšierka skravená. Neporadil by si mi, čo mám kúpiť sestra na narodeniny? Tabak? To vyplúvam, to ja som zval celú hru, ty kokos, normálne mi rozpučilo mozog. Daj nový. Pabla. Je hneď, no jasné. Dávaj. No, určite. Jebni ho tam. Ladyboy. To na ďalšiu, no. Vydal ma ten kokot. Ma ide. Tam si ho budú? Ešte tam je. Potrebujem pomôcť. Mŕtvy? Dvaja long. Poď. Dvaja long, jeden z toho by mal mať málo. Hen takú kokocinku za behu, keď dáš, to už musí byť iný frajer. Kde ideš? Čo ideš tady? Ideš, idem B. Ideš? Môžeš ísť. Nič. Čistota. Ja som tam poslal ty kokot do tej veny. Čo? Koľko miligramov nikotín žuješ? Tie Pablo majú 17, ale potom to bolo 170. Je, kokot. A tie veľa majú koľko, čo tie obyčajné veľa? Už som tam chceli skúkať dikáta, ty kokot, v tom vyšlo. Tie veľa majú 14 a pocitovo 4. Cyberku ako chlap. Ako mne chutia cyberky. Mi vadí, že to má tú farbu, akú to má, vieš. Mirak, ten film bol dobrý, čo si mi poradil. Vyšúpať na bebo, no? Som to poslavne kúkal a je... Lesika na to, ono. Krabice vyskočí. Smokujem, myť kľúč. Verím, že on go. No, ide vypo. Viete niekto stále to smoknúť? CT? Vypo bolo na mide. Hitol ma ten vyjebanec. Mŕtvy. Mŕtvý. Mám ísť pomaly long, ste na sade už? Ne, na B do piči, volade. Na longu mŕtvý. Vypo na plente, pozor. Máš flash alebo na čo? Mám smoke. Na rampe. Vypo bolo na rampe. Nič. Pekne. Vybavený do biče. Šťuka, token. Leo mňau. Chápeš to? Ja sa divím, že nenadávajú mne a on dávajú Macovi, keďže ja tu strieľam takéto bomby.
Si pre nohami talent token. Pavla klasické nebo mini. Vieš čo má máte mini teraz? Tieto? Chudák, aha, bona Ale v zime. skôr tie, keď už, 16. tak tie Frosted Ice. Dobre. To sú také, to si dáš a... To si dáš a je to v koncoch. Idem pikovať zľava. Čo? Dobre. Že zľava idem pikovať. Možno aj lovery. Čo? Ako si nepípol? Celkem. Tak však. Nevidím. Vidím nič, ani ja. Bude na šorte na close možno. Dobre, čisté. Zapalím vám shot, do tej shot, ako vám zapalujem. Flashem ti mid, Myši. Nie. No, tak Počkaj, Laco, ja to... Čekám, že nepúšťa dečko. Rozbil si to jak pán. Rozíte sa! Mám tu smoke, smoke je mid to be. Smoke je to niekto? Máte smoke? Poďme mid to be. Ešte sme Poďme odbili. do piče, že ti jebe. Čo? Smoknite v mid a choďte mid to be. Rozťahuje. Jeden CT. Kde tu tá krysa môže byť? Mid to be čisté, bečko čisté. Jeden? Potom na IPO. Na CT musí byť. Ok, neprešiel tento z midu, bolo. Z toto bude. Ježiš! Je dám. Flešujem ho. GG's. Prvý? Zas? Niekoho nazvali, že máte volek, priznajte sa, kto to bol. Bono. Ja asi, to jak bol na bečku, tak ja som mu dal pičovinu asi. Neviem, ktorý to bol. Kokos, 26 328? To keď to je životný úspech.